No, zavri. Je to moc je tmá doby. To teraz. Stačí. Tak do svetla. Vynavie. To lepia tu moc nekroč. Moc je tmá do piči, Fero. Trošku tomu pridaj, nemôžeš? Ne, že ne, aby si počul. No, ale tak výruku. Potom pozrieme oné, trošku hudbu. Nemôž si vidieť, ako... Dobre, Fero. Dobre, stačí. Dobre, trošku dupor. Dopor. Dobre, uber to. To však tebe rozumie auto do piči. Preprak neotemaný na to. Má dvojce. Nemôže zapnúť svetlo trošku, Ferko, vnútri? Môžem ti radenie ešte? No jasné, idem vedľa teba ešte. Taká tá značka. Nepozri, koža. No piči. Robené vonom, prdeli niekde. Kacero. Koko, dobrá kára. Prišiel niekto mi na to? Kde sa tým zápalo? Čo? No jasne. Ďakujem. Chala na cestu choď, ne?